Ja práve dokončujem obed. Toto, čo tu sa dovára, tak to je také sotečko. Kuracie s hráškom a s kukuričkou, ale mám z toho trochu obavu, lebo naša stále neznáša v soté hrášok a kukuricu. Iba pomixované v polievke, takže som zvedavá, ako to dopadne s ňou. Tu máme rýžu, tá sa tiež teraz dovarila. Tu je cesnakovo-zemiaková polievka, do tej pôjdu krutóny. A už sa teším na obed, lebo sme veľmi hladní. A napriek všetkému vám prajeme relatívne pekný a usmiatý deň. Tak toto vyzerá naložené, toto je porcia pre pani M. Priatelia, toto sme kúpili tuším v Pepku, potrebujem to nalepiť tu u nás v kúpeľke, pretože tu máme takéto tieto, viete, toto hore si nevšimajte, to musím nejako vyriešiť, lebo sa nám tu urobila, to nie je ani že pleseň, ale je to také, no proste, my sme nerátali, že tuto budeme sa kúpavať, mali sme sa kúpať tu, ale to využíva paniem, takže tu nám trošku špliecha voda. No a Marek ako je veľký a keď sa sprchuje, tak mu tam strieka voda. Toto bola chyba, ktorú uznávam, že sme urobili v tejto kúpeľni, inak akože si myslím, že sme ju dali celkom dobre. Ale to bola chyba, lebo mali sme to potiahnuť až hore. Ale proste hovorím si, na čo to budeme robiť, hej? Že keď my sa aj tak budeme dvaja veľkí sprchovať v tomto kúte, ktorý bol robený pre nás na mieru, aby sme sa tam pomestili. A teraz ho využíva pani M a vyzerá strašne. Tu sa mali iba sprchovať kvety, alebo kúpať deti, alebo maximálne psy. No. Alebo možno ešte niekedy si tam dať kúpel, hej? Ale vôbec sme sa tu nemali sprchovať a pre Mareka to vôbec nebolo robené. Takže keď sa tu teraz sprchuje, tak častokrát tam šplieha voda a je to tam takéto veľmi nepekné. Musíme to nejako vyriešiť. No, ale hlavne sem potrebujem teraz dať tieto držiaky, pretože tu máme veľa týchto špongičiek a nemáme to kam dávať. No, hneď to vyzerá o čosi lepšie a dúfam, že to tam bude aj dobre držať, pretože sa to tu povalovalo a určite je lepšie, keď má všetko svoje miesto. Asi 40 minút už šíku tam a už som z toho úplne hotová. Priatelia, čauko. Čauko. Stelinka by vám chcela ukázať svoj prvý videotrik. Je to tak? Pretože, no prvý, vlastne už druhý. Prvý si robila s perom a s Kevkou. A teba to baví? A Steli si teraz povedala, že chce druhý, tak sme vymysleli, že vám ukážeme trik s lentilkami. A s pikatkou. Čo to je? Pre koho? Treba áno, pôjdeme to vyložiť, lebo sme včera boli po nich. Takže zase to musím povykladať a to sú vlastne také sáčky všelijaké. Na začiatku sme to paniem kupovali. Vlastne ešte aj teraz nedávno sme nejaké kupovali, lebo Marek zabudol vytiahnuť a tieto má teda od lekárky. No. Prvý rok a pol sme to všetko museli kupovať. Ty to už vykladáš? Super. A ešte som vám včera neukázala, že čo sme kúpili v IKEA. Išli sme tam teda cieľene po poháre. Poháre sme nakoniec nekúpili. Tak sme tam kúpili aspoň niečo iné, čo sme potrebovali domov. Ešte jednu túto ružovú policu k nám hore do izby, lebo tam mám strašne veľa kníh, ktoré mám rozčítané. A tá jedna polica je proste na to málo. Aj keď so Stelinkou si čítame večer rozprávky, tak vždy ona si to tam položí. A máme to po ruke, takže ešte toto potrebujeme Miňuvko hore navrtal. On si kúpil takúto drevenú podložku na telefón, stojanček, to má, proste keď niekedy si potrebuje položiť telefón, my máme taký plastový, ale ten využíva Stelinka, takže on si zobral tento. No a kúpili sme si do záhradky takúto súpravu na kopanie, pretože... Není to ostré správne, takže to môže bez maminkinho stresu nejakého používať aj Steli. Môžeš aj ty s tým, hej, lebo je to z takého tvrdého plastu. No a posledné, čo sme kúpili, sú dozičky sklenené, pretože my tieto už máme doma, asi dve alebo tri. A sú úplne fantastické, dajú sa dať aj do mikrovlnky, aj ešte tuším,
Počkaj, teraz aby som netrepla, ale tam písali, že vraj aj do rúry mám taký pocit, ale to som teda neodvážila sa skúsiť. Ale sú fakt skvelé aj s týmito vrchnákmi. A potrebovali sme ďalšie, lebo keď Mareko vychystám do roboty obedy, tak máme ich málo a furt mu to dávam do takých plastových. A viete, tam sa zachytí tá farba z jedla a je to proste také nechutné. Takže som mu zobrala tieto dve do roboty a tieto maličké ešte k nám domov, lebo vždy máme také drobnosti, ktoré potrebujeme uskladniť a nemáme takéto malinké dozičky a to sú presne z tej istej sady, tuším za 4 eurá, takže som sa z toho veľmi tešila. Nazdarek. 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 Pozri tu. Ty pusinka. Máš najkrajšiu pusinku v strednej Európe, ty. Čau. Máš najzlatšiu pusinku v strednej Európe. Ide ti ešte skákanie, skús. Takže skočíš a... Joj! Skús ešte raz. Ja to zvládnem. Perfíš. Ešte raz. Joj, joj! Tak si myslíte, že sme na záhrade? A zase tu čistíme, tak si myslíte správne, pretože tej roboty je tu brutálne veľa. A ak sa čudujete, že čo mám toto tu, tak to mi dneska Stelinka farbila vlasy. Takže mama má ružové vlasy. A viete, že normálne premyšľam nad tým, že na jar alebo na leto by som si dala takýto preliv na tieto konce. Lebo vyzerá to celkom milo. A zábavne. A zábavne. Čo by si povedala na to, keby si maminka dala ružové vlasy? Dobre to bolo. Dobre by to bolo? Áno. Ja sa tu teraz mordujem s touto hroznou húštinou, ktorá tu rastie. A rozhodla som sa, že tomu zamedzím. Takže sa to snažím teraz celé vyčistiť. Ešte stále tu je hrozne veľa toho. Ale tam som už trošku pokročila. A aj tuto vpredu vlastne. A viete čo? Dávam sem... tie drevené proste kúsky, ktoré sme kúpili, lebo teda tá pani v tom videu, ktoré som pozerala teraz naposledy, divoká zahradnice, tak ona povedala, že keď to tak navrstvíte, tak si tá travička uvedomí, že tam neprúdi slnko a prestane tam rásť. Už zase som tu v tejto našej komore. Ale keď tu je najtichšie miesto v celom dome, nikto tu neotravuje, nie je tu hluk a môžem v kľude niečo povedať, čo potrebujem. Buďte ostražití, pretože to, čo sa začína diať v týchto dňoch a upozorňovali sme na to, moja mama na to upozorňovala, viete, kedy už? Na začiatku roku 2020. Ja som začala až neskôr, lebo tiež ja som taká, že potrebujem si to viacej preštudovať a preskúmať a tak, ale ona to už vtedy hovorila, pozor, pozor, dejú sa tieto veci. A presne toto, čo sa teraz deje, ona to už vtedy hovorila. Mne to chvíľu trvalo, kým som sa v tom zorientovala, začala som do toho lepšie vidieť. A to boli všetko kroky smerujúce k tomu, aby poriadne ľudí zmagorili, aby ich zotročili, ešte viac, než už boli dovtedy, aby ich proste dostali na tú vlnu poslušnosti. A teraz sa to bude zúročovať, pretože sa začínajú diať veľmi nepekné veci ohľadom ľudí, ktorí majú iný názor, alebo ani nestačí mať iný, netreba mať iný názor, stačí proste nepovedať priamo, že ten a ten je najväčší zloduch sveta. Treba ich tam všetkých vystrieľať, áno? A kto to nepovie, tak ten bude zažívať teraz veľmi nepekné chvíle linčovania, a to si myslím, že bude ešte to najmenej. Začínajú sa prejavovať neskutočné prejavy totality od ľudí, ktorí najviac hlásajú slnko, radosť, demokraciu, priateľstvo a tieto veci. Tak od tých to najviac začína liesť von. A to, čo už len za dnešný deň som za dnešný a za včerajší deň som si prečítal od niektorých ľudí nehoráznosť. A verte, že bude sa to len stupňovať. Pokiaľ sa konečne ľudia nespoja a nepovedia dosť. Dosť! Už dosť.
Ale že ja za tie posledné mesiace a po tých 2 rokoch mám obavu, že to nebude také jednoduché. Pretože ľudia sú strašne zaslepení. Strašne. A teraz práve som si čítala, že vraj sa dal do plena nejaký zákon, ktorý vás má úplne odstrihnúť, pretože môžete byť hrozbou. Hrozbou pre demokraciu a spoločnosť, keď poviete nejaký svoj názor, ktorý sa nehodí do tej ich škatulky. Takže len chcem povedať, priatelia, dávajte si pozor na seba, pretože viete, ako to je ten príbeh, že prišli a zobrali tých a boli sme všetci ticho. Potom prišli na ďalší deň a zobrali ďalších. Ešte stále sme boli ticho. Potom včera zobrali môjho najbližšieho suseda a bol som ticho a dneska prišli po mňa a už ma nemal kto ochrániť a obraniť. Takže na toto si vždycky pamätajte. Viem, že nás to tak tlačí, že buďme ticho, lebo by si mohol niečo trepnúť a ešte by ťa proste zbalili tiež. Ale to je len otázka času, viete? Lebo vždy bude niekto, kto bude nepohodlný.